Celý západ je špinavý. Všetci ľudia sa tam nevedia chovať. Robia bordel, migrácia. Strašné niečo. Musíme urobiť hrázu proti liberalizmu. My sme predsa dokonali, máme svetožiary nad sebou. Nikto sa nepodvádza, nikto sa nerozvádza, nikto nerobí bordel, vieme sa adekvátne starať o deti. No ale skutočne je vážený trošku inakšia. Dobre, spísom nebudem rozprávať. Pozrite sa sem, otočím teraz fotoaparát, kde sa nachádzam. Detské ihrisko s lopatkami a sedím teraz na lavičke, kde rodičia dávajú pozor na svoje detičky. Nevidno ma na kamere, ale teraz vám ukážem presne, ako dávajú pozor. Pozrite sa sem na inteligenciu. Špaky všade sú popri detskom ihrisku pri lavičkách, kde rodičia krásne vychovaní národne a hrdo slovenskí. Pozrite sa na národne hrdo slovenských niektorých rodičov. Nechcem házať všetky do vreca. Všade sú špačky. Všade. Ani nevedia si ich ľudia podložiť niektorí do sačku alebo do vrecka. Hlavná vec, národne hrdo a slovenský. Všetci sú zlí, len my sme najlepší. Dovidenia.